Ten sa spolu s ďalšími hostiami zúčastnil oslavy okrúhleho jubilea školy. Úvod návštevy patril stretnutiu so študentmi, budúcimi zdravotníkmi. Ako prísny odporca fajčenia pripravil na úvod prednášku o škodlivosti tejto závislosti, neskôr odpovedal na otázky študentov. Po nich nasledovala prehliadka školy. Nie len vedenie, ale celá škola pôsobí veľmi pozitívne. Je naozaj veľmi pekná, by som povedal, až netypicky pekná pri porovnaní s bežnými školami. Je výborne vybavená, má perfektné študijné programy, čiže naozaj veľmi dobrý dojem mám. Jednou z gratulantiek bola aj absolventka školy. Po skončení pôsobila na neurochirurgickej klinike v Bratislave, popri práci absolvovala vysokoškolské štúdium v odbore pedagogika a starostlivosť o chorých, neskôr učila na strednej zdravotníckej škole a ďalej si doplňala vedomosti v špecializačných štúdiách. Je pravdou, že som absolventkou zdravotníckej tejto školy ešte zo starej budovy a potom posledný rok sme mali v tejto novej budove. Mali sme veľmi vynikajúci pedagogický zbor, ktorý vlastne načrtol aj takú cestu praktického uplatnenia. V prostredí nemocníc i zdravotníckych zariadení je okrem liečebných postupov ozdravujúcim prvkom aj prístup zdravotníckych pracovníkov, veď majú v rukách to najcennejšie, čo človek môže mať, zdravie. Určite by okrem kvality v zmysle vzdelania a zručností mal byť aj empatický a naozaj mal by s tým pacientom, nemal by pacienta brať len ako svoju pracovnú náplň, ale mal by ho brať ako človeka, mal by s ním cítiť, mal by mu pomáhať naozaj aj po psychickej, nielen po fyzickej stránke. Domnievam sa, že zdravotník by mal byť ľudský, komunikatívny a empatický, pretože len empatia, vcítenie sa do problémov druhých a pochopenie toho druhého vlastne dopomôže k tomu, že zotrvávate v tej pozícii a prenášate sa aj vlastne tým jeho utrpením a pomáhate mu pri uzdravovaní. Príprava oslav okrúhleho jubilea trvala takmer rok. Najviac práce si vyžiadala príprava a vydanie pamätnice školy, v ktorej je zachytená história od roku 1949, kedy inštitúcia pod názvom Vyššia sociálna a zdravotnícka škola vznikla. Počas jej trvania vychovala stovky zdravotníkov. By som to mal vyjadriť v stovkách, tak sa to číslo bude pohybovať niekde okolo 5200 až 5300. K slávnostnej atmosfére jubilejnej oslavy patria aj gratulácie. Ani tie pri našich rozhovoroch s hostiami nechýbali. Väčšinou, keď niekto oslavuje 60-ku, tak má už väčšinu života za sebou a pre mnohým sa zdá byť tento vek neatraktívny, ale práve čo sa týka tejto školy, chcem povedať, že pre ňu, alebo v mojich očiach, je táto škola v najlepšej kondícii. Je to jedna vitálna, zdravá dáma, ktorá poskytuje informácie, vedomosti, takže naozaj chceme jej len popriať, aby táto 60-ka bola odrazom do ďalšej, takisto úspešnej 60-ky. Aby sa odbornosť a kredit našej školy neznižoval, naopak, aby sme ho ešte ďalej posúvali, aby sme mali, tak ako máme v súčasnosti, dostatok žiakov a to najpodstatnejšie, aby sa naši absolventi mali možnosť bezproblémové zamestnať v celom priestore Európskej únie a samozrejme, aby aj podmienky u nás boli také, aby nemuseli do tej únie cestovať. V slávnostnej časti jubilejnej oslavy v priestoroch Zlatého býka bolo ďakovným listom predsedu KSK ocenených 8 niekdajších pedagogických pracovníkov. Primátor mesta odovzdal pri tejto príležitosti riaditeľovi školy plaketu mesta.